No. Prosím ťa pekne, Bohuško. Pomaly, pomaly. Zase ťa zduje, vieš? No. Zdenko, a vy zase nič? Iba kávu, bez ničoho? Jak bez ničoho? S cukrem? Pol roka u mňa už bývate a ešte ste sa ani raz nenaraňajkovali. Poriadne. Obžerství je smrtelný hřích. Zvlášť, když človek môže přijít pozdě do práce, že jo? Áno, a Bohuško, teba som to ako učila? Povedz, ako som ťa to učila? Raňajky sú... No? Zdravé, výživné raňajky, a dôležité. Prestaň. Raňajky sú za... Základom. Základ... Ešte raz. Raňajky sú základ dňa. Raňajky sú základ dňa. No. Správne. Vidíte to. Tak, a keď doješ, prosím ťa pekne, tak umieriať. Dobre? No, ja idem. Čakajú ma moji malí krasokorčuliari, ktorí dúfam budú majstri a nie túto ako náš milý vnúčik, hokejista. No. Dovidenia. Bohuž, ten riad. Naschle. Bohuže, takhle si to měl celý dětství? To bolo krásne. Lebo pri starkej presne vieš, čo máš robiť. Ale presne. Ja. No tak jestli potrebuješ presne vedieť, co máš dělat, tak ja ti dám úkol. Dojď mi do čistiny, pretože v kuchyni už nemám co na sebe. Hej, ale vy čistiari neopačným smerom. To by som potom prišiel neskoro do roboty. No vidíš, Bohuž, nieco za nieco. Ty mi dojdeš do čistírny a ja ti dovolím přijít pozdě. No? Raňajky sú základňa. No teda... No tak co tam je? No nie, Zdenku, pozor. S týmto nie sú žarty. Ukážte mi to. Je to... No? 160. No? Na 90. No. Ježiš, pani, ale to nic není. Vždyť som zdravý ako rybička. Ale aká rybička, Zdeňku? Aj rybičky môžu byť choré. Toto by pokojne mohol byť blížiaci sa infarkt. Pozor. Vy sa napríklad ešte raz rozčúlite. Ahoj, starka. Ahoj. Aha, aký si mal deň? Normálny. Vyhodili ma. Ale, a kto? Nevyhodili. Přeřadili na jinou práci, z výchovných důvodů. A ty čo si porobil? No, meškal do práce. Tak hoho. Ale nie mojou vinou. A koho vinou to bolo? Jeho vinou to bolo? Nie, to bolo tvojou vinou, môj pekný. Tvojou vinou. A pekne budeš niesť zodpovednosť za svoj čin. Ja. Takto, ďakujem za podporu. No. No a počkaj, jedz ich pomaly. Jaký drzej. Zdeňku, musíte byť na ňo prísni. To je dobrý chlapec, ale treba ho držať nakrátko. Pani Emo, ja dělám, co umím. A snažím sa opravdu. Mm-hmm. A prineste buchty! Hada mi nezožerie všetky! Jo!